Prežila 4 koncentračné tábory, Mengeleho pokusy a nakoniec nacistom utiekla. Viola Stern-Fischerová, dnes 94-ročná žena, ktorá dokázala prežiť nacistické zverstvá. A toto je kniha o nej, Mengeleho dievča. Príbeh o nesmiernej odvahe, láskavosti, obetovaní, ale aj o zlobe a obludnom ponižovaní iných ľudí. História je plná príbehov, ktoré nás môžu naučiť oveľa viac ako suché čísla a dátumy v učebniciach. Viola Fischerová prežila 4 koncentračné tábory a Mengeleho sterilizačné pokusy. Jej príbeh spísala rodačka z Lučenca Veronika Homolová-Totová v knihe Mengeleho dievča. Čitatelia sa v knihe dočítajú a aj uvidia na starých fotografiách, ako vlastne vyzeral ten Lučenec, ktorý pani Viola poznala. Bolo to prekvitajúce, krásne mesto. Mesto, kam pravidelne na návštevy chodil napríklad Milan Rastislav Štefánik, kde študovalo niekoľko významných slovenských umelcov, kde budovy stavali chýreční architekti tej doby, ale aj mesto, kde vzniklo obrovské židovské geto. Viac o knihe sa môžete dozvedieť na besedách 27. januára v historickej radnici v koncertnej sieni o 9. a 11. hodine. Autogramiáda a voľná beseda s autorkou sa uskutoční v Novohradskej knižnici na oddelení naučnej literatúry o 16. hodine. Všetci ste srdečne vítani.